Posledný zápas Francúzska na tohtoročných majstrovstvách sveta a posledné skupinové vystúpenie Nemcov, ktorí následne už budú ladiť formu. Na štvrťfinále sa práve začal a začal sa obrovskou šancou Jordana Perretta, ktorý prestrelil. Hral poza bránku na Conta Gala a Francúzi z toho dokonca vyťažili prečíslenie a obrovskú príležitosť, ktorá prináša prvý zápasový gól. Francúzsko vedie 1-0, Valentin Clairot. Justin Adamo to spravil excelentne. Aj to zakončenie, Claro, hore, tak ako sa to má. Ale neprichádza, navyše Ojvitu získal puk práve v čase, keď vylúčený Gebe naskakoval na ľadovú plochu. Nedokázalo vysunúť, Nemci sa k puku vrátili a strieľajú vyrovnávajúci gól. Michaelisa. A ten aj keď zuhla, tak využil to, že tam ten priestor na bližšiu žotku. Ešte jedna bozonová prihrávka z pozabránky. Čakiašvili vyskúša to strelou, ktorá síce bola zablokovaná pred nemeckou bránkou, ale následne prišla Rechova dorážka. Zapadla tá prvotná strela Antonio Recha. A či Francúzsko druhý raz v dnešnom zápase vyhráva? Ale áno. Vyhráva. Linky pohľad na video, ale tá technika je k dispozícii, tak prečo ju nevyužiť? Potvrdený francúzsky presný zásah. 2-1 pre galských Koutov. K tomuto puku, čo mu teraz trošku vyčíta, ale Francúzsko sa musí sústrediť na zadné rady, pretože Kelbl sa dostal do príležitosti a na dvakrát prestrelil brankára Papillona. Dávajú do prečíslení, dokonca aj vo vlastnom oslabení. Rozhodne, ak by Francúzsko hralo takýmto spôsobom otvorenie v zadných radoch, tak by prvá tretina asi vyzerala. Sa Chatrey zvládol týmto exkluzívnym blafáčikom samostatný únik a Nemci sa z vyrovnania dlho neradujú. Áno, bol to Bozon, ktorý týmto oblúčikom za obranu vyzval Trejho k breaku, k úniku. Jasný blafák na backhand. No tak teraz nás hokej môže baviť, nás nezainteresovaný pán. Rýchla reakcia nemeckého brankára, Ruotáča Stachowiak. Stachowiak vedel o tom, že na to nie je sám, že si môže pomôcť prihrávkou. Pomohol si a JJ Peterka strieľa gól na 3-3. A nie náhodou si kamera vyberá Belemárha, pretože... No a vyhodnotené ako offsideová situácia, takže... Ale veľká francúzska chyba, ktorá dáva Nemcom priestor na protiútok. Reichel hľadal Peterku, ešte tam bol Stachowiak. Stachowiakovo zakončenie po Reichelovej prihrávke. To mi dobre zapracoval. Toto už sa mi nezdalo ako nebezpečné, lebo tam ten francúzsky návrat bol, tým Bozon sa dobre vrátil, ale potom si nerozumeli s Papillonom. Ten puk nedokázal prikryť. Myšle dianie pokračuje pred Papillonovou bránkou. Tento stret mimo puku nebol posúdený ako nedovolené bránenie v re, ale Nemcov to mimoriadne hnevať nebude. Tam tá prihrávka nemôže prejsť, nemôže byť takýmto spôsobom zasnutá do bránky Kolomba. Podarilo zapája Wagnera do akcie. Tiefels. Tiefelsová prihrávka. Opäť je horúco pred francúzskym bránkoviskom a tá horúčava sa mení na nemecký 5. gól. Nie úplne prehľadná situácia. Francúzi tam čo to samozrejme budú reklamovať smerom k rozhodcom, ktorí zrejme pôjdu za videom. A gól neuznaný práve pre šturmovú prácu v bránkovisku. Lorka zaváhal a dopredu ide Stachowiak. Stachowiak nabral rýchlosť a má veľkú príležitosť, ktorej strieľa gól. Už dáva ten dvojgólový komfort Nemcov, ktorý visel na vlásku ku koncu druhej tretiny, tak predsa len... Nepuku na Mantinelli, JJ a Peterku už áno. Wissmann. Pekrasúr a Föderl to serviroval šturmovi a následne Reichel bezprostrednej blízkosti brankára Papillona. Z miesta, odkiaľ padajú góly. Takým nebranený Niko Šturm, ale čo ešte horšie, že Lukas Reichel si tam dokázal. Nemecko si v prvom zápase posledného hracieho dňa skupinovej fázy svetového šampionátu zaistilo svoju pozíciu a bude si môcť už len pozície spokojného diváka.